Miro. Čo sa mu stalo? Spadol z balkóna. Samovrak? Nie tak úplne. Fotil si ma v nožnej košeli. Perverzák. Trestla som ho kvíť na čo? Martin, prosím ťa, dohovor mu, že potrebuje moje terapie. Čo ho používaš na to, aby si sa dostala bližšie ku mne? Rýchlo! Zbozi! Poďte sa! Neplakajte sa! Rýchlo! Musíme ho operovať! Ja som sprosta, že som ti nepovedala, že ťa ľudí. Že som ťa už keď opila na všetci budú. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.